Mám pre teba otázku. Patríš aj ty medzi tie košikárky, ktoré už si uplietli pár košikov a stále opakujú to isté? Patríš aj ty medzi tie košikárky, ktoré nevedia ako na vzory, ktoré si nevedia poradiť alebo nemajú takú tú košikárskú fantáziu a vždy, keď ideš pri svoj košik, tak premýšľaš nad tým, jak to urobím, čo urobím a stále cítiš takú tú neistotu, že neviem, čo budem robiť, alebo čo budem pliesť, alebo čo mám pliesť, aby to nebolo stále to isté, stále také isté a rovnaké. Som Katarína, alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Poď sa pozrieť na túto ukážku, ja ti ukážem také krátke video, aké je to jednoduché, aj ako málo stačí a urobíš si zaujímavý vzor na svojom košiku. Poďme sa spolu na to pozrieť. A teraz si zoberiem 2, 4, 6 prútov pedigu a založím si prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý a šiestý. Chytím si ich takto rukami a dám ten, ktorý je naľavo, pred tých 5. Mám dosť dlhé tie prúty, ale takto si ho hneď tu rozpletiem, čo vy v zábere nevidíte, ale je to lepšie si hneď rozpletať, aby sa košiček nestiahoval. A znova chytím tento prút a znova ho sem dám. Pred tých 5 a znova. A znova. Takže týmto spôsobom, v tomto štýle môžete si upliesť tento len. Čakať, musím pozrieť, asi som tu urobila chybu. No nie. Dobre, takže pre istotu znova. A pritlačím troška, aby to moc nebolo zase vonku. Dobre. Ďalší. Takže vždy vediem prútik pred 5 za 1. A vytvára nám to takúto veľkú špirálu. Tá špirála vytvára potom ten veľmi pekný vzor. No, za chvíľočku budem na konci. Takže ešte 1, 2, 3, 4, 5. A teraz si pozriem, kde som. Takže až tu som začínala. Takže odstrihnem jeden. Idem druhý. Odstrihnem druhý. Odstrihnem tretí. A keď chcem pokračovať tromi, opletkom tromi, tak len pokračujem takto. Ak by som to chcela odstrihnúť, môžem každý jeden odstrihnúť tam, kde začínal, tak tam bude aj končiť. No a teraz, keď budem pliesť tromy, tak si tú vzorku ohraničím, upevním a takto mi vzniká takýto krásny lem. No čo hovoríš? Môže byť, že je to jednoduché a stačí si pozrieť pár mojich videí. Takže ak sa ti toto video páčilo, daj mi zaňho like, klikni si na odber, klikni si aj na ten zvonček, aby ti každé video, ktoré pridám, prišlo, aby si mala oznámenie. Ak poznáš niekoho, kto tiež pletie košiky a rád by sa priučil takýmto drobným radám, typom a vychytávkam, tak mu toto video vyzdieľaj. A ak sa ma aj ty chceš niečo opýtať, tuto dole mi zanechaj komentár a pre dnešok je to všetko. Maj sa krásne, do pletenia!